Ahoj, ja som Naty a vítam vás pri novom videu. Dneska si podľa kalendára Gazdinka z roku 1989 pripravíme trhanec s kompótom. Budeme potrebovať mlieko, práškový cukor, hrubú múku, vajíčka, trochu soli a kompót. Ja mám čučoriedkový. Plech potrieme trochou oleja a dáme ho zohriať do rúry. Do misky si pripravíme vajíčka, pridáme cukor, trochu soli, hrubú múku a mlieko. Všetko spolu dobre premiešame. Horúci plech opatrne vyťahneme z rúry a nalejeme naň cesto. Dáme piecť. Keď sa cesto stiahne, potrháme ho na menšie kúsky. Potrhané cesto dáme ešte zapiecť. Pred podávaním posypeme práškovým cukrom a kompótovým ovocím. Dnešnému receptu udeľujem 9 bodov z 10. Jeden bod strhávam, pretože ako sme si už zvykli, chýbala dĺžka pečenia a aj teplota. Inakšie mi trhanec chutil. Akurát by som poradila cesto naliať do hlbšieho plechu, aby sa nevylievalo. Ďakujem za sledovanie a želám dobrú chuť.